Anna Lesnaj bola vlastne naša rodáčka, narodila sa tu 2. januára 1885 a prežila tu 54 rokov. Bol to ináč veľký človek, pretože celosvetové je uznávaná, vyštudovala výtvarné umenie v Paríži, literatúru v Berlíne a súčasne bola aj veľkou političkou, lebo za Ferenc Jozefa robila ministerku školstva. Takže vlastne je to náš veľký človek a preto sme zriadili mu aj v Nižnom Hrušove súkromné múzeum, kde sú artefakty z kaštieľa, z jej života, z jej tvorby. K založeniu múzea som vlastne prišiel vlastnou iniciatívou, pretože ja som sa v tejto dedine narodil. Vedel som od rodičov o Anne Lesnej o Grovke. Bohužiaľ v 45. roku to komunisti všetko zastavili, zlikvidovali, takže sa nevedelo nič. A tým, že oni tu nemali žiadnych ďalších potomkov, tak vlastne dedina o nej ani veľmi nerozprávala. Ale v 90. roku som tu nastúpil za riaditeľa školy a pustil som takú hlášku, že všetko, čo sa nachádza u ľudí, z vecí, ktoré boli v kaštieli, artefakty a z jej tvorby, obrazy, že rád odkúpim a mám taký záujem urobiť sumarizáciu, možno, že aj súkromné múzeum. Keď sme otvorili to múzeum v roku 2016, tak vlastne bolo to také veľké boom, pretože ani samotný minister školstva, ktorý bol pre Stýmy Pásku, nevedel o Anne Lesnej veľa. Je to veľmi pozitívne, nielen pre našich ľudí, ale začali chodiť aj ľudia z okolia, pretože vie sa o nej, aký to bol dobrý človek, ako pomáhala, len neostali žiadne písomnosti, lebo všetko bolo zlikvidované. Takže teraz vlastne, keď sme o nej napísali aj knihu v slovenčine, tak je naozaj veľký záujem aj od mladej generácie, ale hlavne od tých starších, ktorí sú ešte jej pamätníci. Prečo niet pre mňa krajšej modrej, ako je silný výhorlat? Prečo niet krajšej zelenej, akú má šumiace údolie Ondavy, kde po stope kosákov bzučiace osy sa vznášajú. Na pahorku radosťou dychtiacom zo žalude duby rastú. A na jarnej lúke kosci žnú metu voňavú do taktu. Nižný Hrušov je dedinka, ktorá sa nachádza v centre Zemplína. Vedľa je rieka Ondava, z druhej strany Výhorlat. Naozaj krásny kraj, ale hlavne známy tým, že sa tu narodila jedna veľká svetová umelkyňa Anna Lesnaj, ktorá bola výtvarnička, spisovateľka a politička. Žila tu 54 rokov a zanechala po sebe veľmi pekné dedičstvo z oblasti umenia, kultúry, maľby, ale aj literatúry, dokonca aj politiky. Anna Lesnaj sa narodila v tunajšom kaštieli. Kaštiel získala jej rodina kúpov od rodiny Sirmajriovcov a v roku 1872 tu začali žiť. Rodičia Anny Lesnaj boli veľmi zaujímaví. To, že ich dedo Moritz, lekár, ktorý vyliečil vlastne choleru na Zemplíne, dostal v roku 1876 titul grofa, dostal peniaze a mohol kúpiť tento kaštielik. Mal syna Gejzu a ten Gejza si našiel v Hatvani v Maďarsku priateľku Herminu Dojčovu, ktorú vlastne si potom zobral za manželku. Mali potom dve deti, jednu dcérku Amáliu Moškovičov a jedného syna Ivana. Táto Amália Moškovičová vlastne je neskôr volaná Anna Lesnaj. Bola som kučeravá, pekná a nemala som žiadne starosti. Len 10 fazuľových tyčí a 2 kačice. Chcela som ochrániť môj malý, krásny svet pred zánikom. Moje srdce je plným hrnčekom a vylieva sa. Už ako maličké dievčatko mala veľmi silný vzťah k maľovaniu. Okrem kresbičiek, čo robila aj drevority, ktoré sa zachovali a ktoré potom vytláčala ako darčeky pre svojich priateľov. Keďže sa pohybovala vo veľmi peknom prostredí, tá záhrada, park, po ktorom sa pohybovala, kde si mohla maľovať, pozerať, starať sa o kvety, zanechala na ňu veľmi pozitívne dôsledky, ktoré sa potom odzrkadlili aj v jej krásnych maľbách, ktoré robila vo výtvarnom umení, aj v jej literatúre, v jej básniach,
kde vlastne ospevuje hlavne tú prírodu. Stále vravela, že jej záhrada je pre ňu veľkým motivačným prvkom na to, aby tvorila tieto svoje krásne umelecké diela. Keby si nebola, ty záhrada moja, veru ani ja by som nežila. Bola by som pieskom vo vánku. Ale ty si ma objala. Z nekonečnej pusty do bohatej ohrady si ma vzala. Keby si nebola mojim zrkadlom, nevidela by som sa. Exteriér kaštieľa bol veľmi pekný. Anna Lesnaj mala niekoľkých záhradníkov, ktorí sa starali o to, aby tam boli krásne celoevropské dreviny. Mala veľmi rada kvety, o ktoré sa starala. Za kaštieľom z hornej strany bola krásna kerta, záhrada, kde ona chodila maľovať. Tam aj pozývala maliarov na tzv. Plenérové maľovanie a veľmi pekne tam boli robené aj tie tanečné zábavy, kde sa ľudia zabávali každý víkend. Bola tam muzika, s ktorými boli tancovačky a ona tieto tancovačky zachytávala na svoje umelecké diela. Kaštieľ obsahoval veľmi veľa umeleckých diel, artefaktov, pretože Moškovičovci boli naozaj umeleckou rodinou. Boli tam nábytky od Biedermajeru až po Secesiu. Veľmi veľa mali výtvarného umenia, pretože do kaštieľa boli pozývaní umelci z celej Európy, ktorí tam nechávali svoje umelecké diela. Anna Lesnaj svoje prostredie, dedinu Nižný Rušov, ale aj celý Zemplín milovala celým srdcom. Píše o tom vo svojich literárnych prózach a dokonca aj v svojom najväčšom diele s názvom, že na začiatku bola záhrada, opisuje celú tú prírodu okolo kaštieľa. V tebe sa zrodili moje zázraky i bosky. Z tvojich konárov som trhala medové lásky. Ty si vkladala do našej kolísky púčiky vášní. Za čo ti z vďaky teraz píšem strofy básní. Anna Lesnaj, takto ju poznáme, bola vlastne grofka Amália Moškovičová. To meno si zobrala ako pseudonym, pretože ona tu začala spolupracovať s dievčatami z dedinky Lesné, ktoré je vzdialené 3 kilometre od Nižného Rušova. A to tak, že ona ako vytvarnička začala robiť krásne motívy secesné a dohodla sa s týmito dievčatami, aby oni to vyšívali na plátno, z ktorého budú robiť zahlavčeky, obrusy a urobia biznis, začne to predávať ona v Budapešti, kde sa to veľmi začalo páčiť. Tak vznikla vlastne jej manufaktúra a podľa týchto dievčat z Lesného povedali, ja nechcem byť už Amália Moškovič, ale budem sa volať slovensky Anna Lesnaj. Bola veľmi veselá žena. Bola veľmi otvorená. Keďže bola veľmi bohatá, dovolila si tu robiť všelijaké akcie, kurzy s maliarmi a ľudia ju mali veľmi rádi. Nielen tí, ktorí chodili do kaštieľa, ale aj bežní ľudia. Každú nedeľu, keď bola omša v kostole, ktorý bol nad kaštieľom, ona prišla k svojej bráne a deti, ktoré išli z kostola, dostávali od nej tzv. Americké cukriky. Rodina Moškovičovcov, grófska rodina, boli vlastne Židia. Keďže v roku 1939 nastúpil v Európe fašizmus, grófovia Hrušovskí sa dozvedeli o tom, že ich nič nezachráni, tak sa rozhodli, že musia ujsť. Zobrali si nejaký finančný majetok a v roku 1939 Anna Lesnaj spolu so svojím tretím manželom, s maliarom Tiborom Gergelim, sa rozhodli ujsť do Spojených štátov. Kaštieľ ostal vtedy bez dozoru, čo vyvrcholí v tom, že ľudia si vlastne rozkradli, rozobrali všetko, čo bolo v tom kaštieľi. Už nechodím po našej záhrade. Pahorky pod lipami nezametajú krajky mojich sukní. Chodník starý, ospalý, nevyplaší moje slzavé kroky. Keby som mal možnosť sa stretnúť s Annou Lesnaj a dať si s ňou ten jej povestný likér, ktorý sme našťastie našli v jednej z truhlic a máme ho tu v múzeu, tak by som sa jej musel veľmi poďakovať za to, čo všetko vytvorila, čo nám tu nechala a hlavne ako dedinku Nižných Rušov dostala do celého sveta.